Záplavy na Slovensku? Áno, v poslednej dobe slovenský informačný priestor zaplavila vlna očierňujúcich publikácií voči medzinárodnému spoločenskému hnutiu Allatra. Ja ako účastník hnutia Allatra by som sa k tomu rád vyjadril. Čo je to Allatra? Allatra je medzinárodné združenie aktívnych ľudí zo 180 krajín, ktoré realizuje mnohé spoločensky významné projekty. Každý účastník je pritom patriotom svojej krajiny a našou prioritou je štúdium globálnych klimatických zmien. Základnými princípmi hnutia sú demokratické hodnoty a občianske slobody, vďaka čomu je Allatra tak populárna na medzinárodnej úrovni. Avšak existujú aj sily, ktoré majú skôr totalitné než demokratické ambície. A práve u nich to vyvolalo odpor. V dôsledku toho sa proti Allatra v Rusku začala odčierňovacia kampaň, ktorá viedla k prenasledovaniu a šikanovaniu dobrovoľníkov hnutia. Kto teda za tým stojí? Pre koho je výhodné dehumanizovať a potláčať slobody občanov? Ako sa ukázalo, iniciátorom toho je RACIRS, Ruská asociácia centier pre štúdium náboženstiev a siekt, ktorá je akýmsi apologetickým centrom Ruskej pravoslávnej cirkvi a údajne chráni jej záujmy. Práve z RACIRS sa šíri toto prenasledovanie účastníkov Allatra. Pričom práve RACIRS ako prvý označili medzinárodné spoločenské hnutie Allatra za sektu a totalitný kult. Vďaka svojim agentom v médiách RACIRS vydal v Rusku a na Ukrajine množstvo hanlivých, očierňujúcich článkov a ďalších publikácií, ktoré dehumanizujú Allatra a jej členov. Je to zaujímavé, že práve v Rusku a na Ukrajine, v krajinách, ktoré majú medzi sebou vojenský konflikt. V obidvoch týchto krajinách vyšli skoro tie isté články. V oboch krajinách sa používa retorika, ktorá má vytvoriť mimoriadne negatívny obraz o hnutí Allatra a je vidieť, že je to koordinované a má to jedného organizátora. A dnes na Slovensku môžeme vidieť to isté. V mass médiách sa u nás objavujú tie isté články, ktoré opakujú tie isté naratívy od RACIRS, ktoré označujú hnutie Allatra za sektu. Zaujímavé čo? Ruská náboženská organizácia RACIRS, ktorá je pod patronátom Ruskej pravoslavnej cirkvi, získala takú moc a vplyv, že aj na Slovensku dokáže ovplyvňovať a manipulovať verejnú mienku tak, že podkopáva demokraciu a porušuje zákon. Ale aj napriek veľkému tlaku RACIRS na určitých ľudí a ruským dezinformáciám, ktoré šíri práve táto zločinecká agentúrna sieť, demokracia na Slovensku stále pevne drží. Vieme, že všetky tieto zločiny, ktoré pácha RACIRS na našich občanoch a na rôznych organizáciách, ako napríklad Jehovovi svedkovia, či Falun Dafa alebo ďalší, sa jednoznačne budú riešiť. Práve na príklade diskreditácie medzinárodného spoločenského hnutia Allatra je jasne vidieť ten mechanizmus, akým RACIRS šíri tieto dezinformácie pomocou svojich agentov. A takéto hejtovacie kampane sú schopné prekračovať hranice a aj politické bariéry. Myslím si, že každý človek, ak si všimne takéto negatívne kampane voči rôznym skupinám ľudí, by si mal položiť otázky. Akými faktami sú podložené tieto tvrdenia? Kto je zdrojom týchto informácií? Čo je cieľom tejto publikácie? Nie sú porušované základné práva a slobody občanov? Akékoľvek pokusy o podnecovanie nenávisti voči akejkoľvek skupine ľudí musia byť okamžite zastavené, pretože to nielen odporuje demokratickým princípom a vytvára to nebezpečný precedens vonkajšieho zasahovania do politiky štátu a tiež ohrozuje bezpečnosť občanov. Zachovanie demokratických hodnôt si vyžaduje neustálu ostražitosť a aktívnu pozíciu ľudí. Po 10 rokoch prenasledovania a mlčania sme sa rozhodli zverejniť naše oficiálne stanovisko Medzinárodného spoločenského hnutia Allatra na našej oficiálnej webovej stránke. Ak hľadáte fakty a informácie, navštívte stránku allatra.org, sami si to preštudujte a urobte si vlastné závery.